Laura, ahoj. Ahoj, čo sa deje? Nič. Donesla som ti obed. Obed? Mhm. Ale ja nepotrebujem, aby si mi do práce nosila obedy. No tak ja som chcela, aby si videla, že sa starám. A že mali je tiež úplne ok. Čo sa deje? Prečo ste tu? Iba tak, aby ste ho videli. Na čo ho vláčete zbytočne do nemocnice? Keby ste sa radšie starali o to, aby ste za ním prišli ráno na čas. Ahoj. Môžem? Tak toto je Miško. Sirius. No to je nádherné decko. Celá mamina. Samozrejme vlasím a po tebe. No tak, že spolu budeme tráviť teraz viac času. No, tak čau. Ja som vedel, že anesteziologičky majú najkrajšie deti, ale toto povedz. Tak čau. Serus.